Ahojte, ja som Lucia zo Zváž si to a dnes si povieme niečo o presnosti váh. Vo všeobecnosti váhy rozdeľujeme na obchodné, tzv. Overené, alebo po starom aj ciachované, a potom na technologické, alebo tzv. Kontrolné. Obchodné váhy sú teda tie, ktoré sa používajú v obchodných prevádzkach a štandardne majú rozsah 3000 dielikov. V prepočte to teda znamená, že ak váživosť 3000 gramov vydelím presnosťou 1 gram, dostanem 3000 dielikov. Rovnaký prepočet platí aj pre váživosť 6000 gramov s presnosťou na 2 gramy, ale taktiež aj pre 1500 kg s presnosťou na 0,5 kg. Obchodné váhy sa musia kontrolovať každé 2 roky a preto má spotrebiteľ záruku, že váhy vážia správne. Potom tu máme technologické váhy, ktoré bývajú spravidla presnejšie, avšak tieto už nepodliehajú povinnosti pravidelnej kontroly. A teraz sa poďme pozrieť na to, ako funguje presnosť váh v praxi. Tak poďte so mnou. Toto je úradne overená váha a má rozsah už spomínaných 3000 dielikov. Potom tu máme mikrováhy, ktoré majú výrazne vyšší počet dielikov ako obchodné váhy, kľudne aj 50 000, ako je napríklad tento model. Ale do zlatníctva si ho nekupujte. Tento model je vhodný napríklad pre záhradkárov na váženie postrekov alebo pre milovníkov zbraní na navažovanie pušného prachu, pretože váži aj v grejnoch. Na našom webe www.zvasito.sk ju kúpite za 29 €. V ponuke máme ešte jednu skvelú váhu. Má váživosť 5000 gramov a presnosť na 0,01 gramu, čo je v prepočte až 500 000 dielikov, čo je násobne viac ako predošlé modely. Táto váha je výnimočná hneď vo viacerých veciach. Má vysokú váživosť s extra vysokou presnosťou, perfektne viditeľné číslice a bezkonkurenčnú cenu. Za 395 € váhu v tejto kategórii nájdete naozaj len veľmi ťažko. Samozrejme, papier znesie veľa. Mnoho váh má písané rôzne superpresnosti, ale realita je niekde inde. To však neplatí pri tejto váhe, ktorá váži naozaj presne aj napriek tomu, že nemáme laboratórne podmienky. Toľko teda k presnostiam váh a vidíme sa na budúce. Čaute.